Nebudem vás presviečať, že práve teraz spoznáte tie najlepšie sušienky, koláčiky alebo cookies, aké ste kedy jedli, lebo by ste mi to aj tak neverili. Ja si počkám, kým ochutnáte, aby ste vedeli, že si nevymýšľam. Toto je videorecept na cuketové cookies. Možno si aj poviete, veď to vyzerá ako ideálna čokoládová sušienka. A veru, že aj je. A nie len to. Ak s týmto začnete deň, alebo do nich zahryznete popri káve alebo čaji, máte o nový zážitok postarané. Sladké kúsky cukety s čokoládou a brúsnicami budú chrumkavo spojené s ovsenými vločkami a celé vám to nezaberie viac ako pol hodinu práce. Sledujte ako na to. Zmeknuté maslo premiestnime do misy. Pridáme kryštálový cukor, 2 lyžice javorového sirupu, štipku soli a všetko spolu vymiešame. Ručné miešanie môžete nahradiť kuchynským mixérom, stačí však všetky suroviny spojiť do nadýchanej hmoty, ktorá vytvorí základ celého cesta. V menšej miske zmiešame sypké suroviny, múku, ovsené vločky, kypriaci prášok a 3 lyžice kaká. Premiešame a potom zapracujeme do maslovej hmoty. Pridáme nadrobno posekané brúsnice a kúsky čokolády. Cuketu najskôr postrúhame na menšie rezance. Potom pomocou plátenej utierky alebo v dlaniach vytlačíme a zbavíme prebytočnej vody. Kúsky odšťavenej cukety nadrobíme do cesta a všetko krátko premiesime. Pripravené cesto vložíme aspoň na pol hodinu do chladničky. Rúru vyhrajeme na 180 stupňov a plech vyložíme papierom na pečenie. Z cesta vytvarujeme malé kopčeky, pričom na každý kus použijeme len polievkovú lyžicu cesta. V rozostupoch uložíme na pripravený plech. Ak kopčeky cesta jemne pritlačíte a vytvoríte tenšie kúsky, budú po upečení chrumkavejšie. Pečieme 15 minút pri teplote 180 stupňov a potom necháme celkom vychladnúť na plechu, respektíve na mriežke, až kým kúky získajú chrumkavú kôrku, pričom vo vnútri zostanú mäkké. Vychutnajte si cuketové cookies s pohárom mlieka, natrúste ich ako posýpku do jogurtu, pudingu alebo raňajkovej kaše, prípadne ich vezmite kamkoľvek so sebou ako rýchly snack a pokiaľ ich zabalíte ako jedlý darček, tak určite niekoho veľmi príjemne prekvapíte. Cuketové cookies musíte po upečení prísne strážiť, pretože potrebujú vychladnúť a nabrať chrumkavosť, ale pri tej rozvoniavajúcej aróme po celej kuchyni je pomerne ťažké ich rovno horúce neochutnávať. Uskladnite ich v pohári, ak máte radšej mäkšie sušienky, alebo v krabici s vrchnákom, alebo trochu otvorené, budú tak chrumkavejšie, ale to závisí samozrejme aj od vlhkosti u vás doma. Ale ruku na srdce, keď raz upečiete tieto sušienky, koľko chcete, aby vám vydržali? Alebo koľko ste ochotní čakať, aby vám vydržali? Suroviny na dávku, z ktorej upečiete 30 kúskov takýchto cuketových cookies, nájdete dole pod videom. Napíšte mi potom do komentov, ako vám chutili. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.